Akurát sme vyrazili do Talianska, čaká nás skoro 10 hodinová cesta. Pôjdeme cez Rakúsko a potom do Talianska dole do Tiesola. Takže tak, ozvem sa, keď dojdeme. Konečne dorazili a je to celkom príjemne teplúčko, už sme sa aj ubytovali a ideme si užiť veci. Kračuj, hej. Sme sa ubytovali na hoteli, ideme si teraz ešte pre ďalšie veci a cesta bola fajn. Ale dlhá, akože fakt to dlho trvalo. A v tom autíčku sa išlo dobre. Ideme akurát na váženie. Ráno ma váha trochu sklamala. Mala som o 100 gramov viac. Ako som, či o 200 gramov viac, ako som mala včera. O 100 gramov nad limit, tak som ešte musela ísť do vane. A teraz už váhu mám a ideme sa stretnúť s ostatnými ostatnými z reprezentačného týmu. A prejsť registráciou a odvážiť sa. Čakáme teraz na výsledky antigenového testu. Boli sme, hodinu sme čakali v rade, bohvie na čo. A teraz máme za chvíľu medical check, ak teda budeme negatívni a vážne. No, po váhe som sa najedla, navážila som 51,4. Ale 2 dní zápas, asi. Počasie je tu fakt úplne nádherné, nejakých 19 stupňov je tu. Asi sa možno pôjde kúpať aj do mora na chvíľočku. Zabijete bicykel, dobre. No poď. A ideme sa trochu prejsť, ideme na obed a potom do večera, do 8 máme voľno. Pavúky a losy a všetko môže budú aj zajtra. Dneska máme tu najhlavnejšiu časť za sebou a ideme sa teraz len pekne prejsť. Pekné počasie. Steroidová kráľovna. Steroidová kráľovna, no. Čo to je? Ty kokos, všetko. C-čko, D-čko, vápnik. Ty koko, ja neviem, čo tu mám, železo. Lembuterol. Sypačky. Rastiak. Rastiak, všetko. Toto mám deň na dávka vitamínov. A ešte toto. To je čo? To je železo. Čiže som žena, musí primať veľa železa. Pretože moje železo sa vypadlo z toho. Aby som bola slíma. A rýchlo. Dnes je nedeľa a sme po takom kratšom raňajšom behu. Sme vytieňovali na pláži a dali nejaký stretching. A videli sme krásny východ slnka. Není úplne až taká zima, jak som myslela, že bolo celkom teplo. A teraz ideme na raňajky. A zaznáme nejaký celý deň voľný, o 5. budeme mať tréning a o 6. sa dozvieme, neskôr sa dozvieme losovanie, ale o 6. sa dozvieme rozpis, že kedy mám konečne zápas. Pred chvíľou nám akurát zverejnili los a som vlastne nasadená, čiže prvé kolo mám voľné. A potom ma čaká víťazka Rusko 2 hours later. Španielského súboja. S Ruskom som už vlastne raz prehrala po takom smolnom zápase, takže mám niečo vracať. A Španielka je vlastne zápasnička One Championship.
Takže toto bude masaker a ten ich zápas a ten potom boj s tou víťazkou. A na zlato budem potrebovať vyhrať 4 zápasy. Aby ti bol najmasakérne. A myslím si, že ten prvý najťažší zápas bude ten prvý. Ešte raz. Myslím si, že najťažší zápas bude ten prvý. Akurát sme došli na otvárací ceremoniál. Strašne veľa ľudí a za nejakých 15 minút to má začať, ale ešte nie sme ani usadení, ani ešte neviem, ako to bude prebiehať. Monika má za sebou celú prípravu. Tá prebehla dobre, žiadne zranenia, žiadne komplikácie, žiadne choroby. Keďže váhu spravila super. Myslím, že má veľmi dobrú formu. A mi našli takúto motiváciu, lebo predsa len Monika to vyhrala na tom, na tých dvakrát turnajoch, všetko čo sa dalo. Dvakrát majsterka Európy, raz majsterka sveta, teraz to vlastne obhajuje. A má ťažkú váhu kategóriu, vlastne asi najťažšie zo všetkých časí kategórií, čo tu je. Zaplastika jednotku, to je tá najtvrdšia a najpresnejšia disciplína na váko. Vo váhe má 20, vo váhe je 21, čo je asi rekord v histórii váko súťaží u žien. Takže aby to vyhrala, aby vyhrala zlato, potrebuje vyhrať 4 až 5 zápasov, takže bude to ťažký masaker. Dôležitý je los, ten je strašne dôležitý, tam rozhoduje veľa faktorov. Či sa rozkrátenie v prvých zápasoch, alebo to bude mať jednoduchšie, takže uvidíme, aký bude los. Ale verím, že Monika spraví to všetko, aby získala ďalšie zlato a ostala stále neporaziteľnou. Zápas. Vyhrala som na Lovi proti Ruske, ktorá bola také moje predčasné finále a myslím si, že v tom mám pamuku časti. Na tom už nie je nikto asi taký ťažký, ako ona nečaká. Takže najhoršie mám za sebou. Som na lepšej osmičke a dostala som sa na svetové hry. Budúci rok do Ameriky, takže výborne, ale ideme na prvý miesto, nie na 8. A som si dostala im poďakovať Vožecu Bukovanská Bystrica a môjmu sponzorovi Zizi Group za to, že ho zberú. Takže tak. Idem potiť asi. Chuj. Si to. Včera som bola v masakre nervózna pred zápasom. Že s touto Rusku som už prehrala a bola to fakt, že favorita. Na škále od 1 do 10 si bola aká nervózna? 12,5. A to som podľa mňa ešte to podcenila trochu tú dokosť. Ideme teraz na váženie, je tam plnka, tak sa mi tam moc nechce ísť, lebo sú tam ľudia, ale prečo včera sa ideme, že sa mi odvážili. A potom pôjdeme na raňajky a o pol piatej ma čaká ďalší zápas. S kým? S Ukrajinkou. A tá mala by viac povedať ako tá Ruska. Nič nebude také zlé ako Ruska.